Krásny deň, vážení diváci a čitatelia portálu Šport24.sk. Vítam vás v našom diskusnom štúdiu, v ktorom tu vedľa mňa sedí športový riaditeľ cyklistického tímu Bora Ansgrohe, pán Jan Valach. Pekný deň. Pekný deň. Pán Valach, budeme sa rozprávať o slovenskej, ale aj svetovej cyklistike. Úplne na úvod, možno takou najčerstvejšou témou by som začal. Nedávno boli majstrovstvá sveta v anglickom Líci a Harrogate, teda s dojazdom Harrogate, teda Peter Sagan nakoniec prišiel na 5. mieste a ostatní slovenskí cyklisti ale nedokončili, takže také možno stručné zhodnotenie tohto majstrovského preteku a tej kategórie elit, ktorá sa tam jazdila. Tak veľmi náročný deň, pretože 11 stupňov, celodenný dážď so silným dážďom, čiže nepolavil dážď ani na minútu. S tým, že sa nám zmenila trať ráno o 6:30, ktorá bola zjednodušená v tom veľkom najazde 185 km, ktorý bol skrátený o dva kopce ubraný práve vďaka už záplavám a naozaj veľkému množstvu vody na ceste a náročný pretek, pretože to počasie ovplyvňovalo celé to dianie a my sme nastúpili do pretekov vo štvorici. Peter, Juro, Erik a Andy Culi, čiže štyria, v minulosti boli aj traja, mohlo byť aj viac pretekárov, ale tak sme zvyknutí s tým pretekať a každý mal svoje úlohy a začnem od prvého Andy Culi, ktorý mal ako nováčik úlohy naozaj v tom prvopočiatku skúsiť ísť do nástupov a bojovať o únik, čo aj spravil a zopárkrát to vyskúšal. Na neho to nevyšlo, ale naozaj v tom bode bojoval veľmi dobre a nestrácal sa v pelotóne a to si, že tú svoju úlohu si ustal, potom pri príchode na okruhy samozrejme jeho úloha skončila a už bolo na ňom, koľko vydrží, ale vďaka tomu, že tam zopárkrát skúšal od štartu a čo ho ubralo nejaké energie, o to skôr skončil. Pretože tie majstrá sveta sú o tom každú úlohu a potom skončia úlohy, kde majú a už do cieľa nedojde, pretože ťažký časový limit a musí odstúpiť. Erik tam prišiel na okruhy s chalanmi a pomohol Petrovi pri pozičných jazdách jedno s druhým, čiže tiež si svoje splnil a potom odstúpil. No a Juro vydržal veľmi, veľmi dlho s Petrom a naozaj aj od iných športových riaditeľov, aj z iných tímov odregistrovali jeho výkon ako veľmi dobrý a na pomoc Petrovi veľmi dobrú. Takže výborný výkon od Jura. No a Peter v závere, ako vieme, tam ostal sám a vlastne bojoval o ten najlepší výsledok, sa dal. Možno pre laického fanúšika alebo pre niekoho, kto si zapol tie preteky, prípadne počúval nejaké športové spravodajstvo, neprišli teda traja slovenskí cyklisti do cieľa, ale na margo toho štartovalo takmer 200 cyklistov a do cieľa v tom celkovom hodnotení prišlo, myslím, 46, takže naozaj to bolo náročné. A ja sa spýtam, mali sme na Slovensku obdobie bratov Veličovcov, ktorí jazdili na tej najvyššej úrovni, teraz samozrejme jazdia zase na tej najvyššej úrovni bratia Saganovci, ktorí už majú teda, sú vo veku okolo 30 rokov, takže nebudú tu samozrejme väčšine. Ako vy vidíte tú budúcnosť slovenskej cyklistiky a toho, že kto by mohol po týchto dvoch súrodeneckých v podstate dvojiciach prísť, či to bude jednotlivec alebo opäť nejaká taká bratská súrodenecká dvojica. Je tam nejaká nádej do budúcna? No tak nádej je vždy a ja si myslím, že áno, že to opäť klapne a niekto dosiahne tie mety a na druhej strane treba naozaj tvrdo na tom pracovať. Financie sú dnes dobré v slovenskej cyklistike, klubov je dosť. Treba pracovať dobre koncepčne a treba pracovať prepojený z mladších kategórií do juniorskej, 23 rokov a elite. A vtedy ten systém nejako môže nabrať na väčších obrátkach. Ten počet pretekárov sa stále zväčšuje, čo mne trošku chýba, určite chýba. Počet elite pretekárov a 23 rokov je naozaj ten je dosť slabý a nepostačujúci na to, aby sa preteky vyvíjali kvalitne. Čiže túto treba veci zlepšiť, udržať pretekárov dlhšie pri bicykli a môžeme len tak udržať, že nám je dobré podmienky, že ich to bude baviť, že budú motivovaní a teda, že sa tým nejako uživia a potom môžeme od nich očakávať, že aj budú ďalej bicyklovať. Čiže tu na nejaké tie medzery stále sú, ale ako som povedal, financie je viac ako bolo, podmienky nie sú zlé.
a vždycky ten nejaký talent sa v tom nájde, čo si myslím, že je naša cesta hľadať tie jednotlivé talenty, ale musíme to spraviť cestou podpory tímov a cestou skvalitnenia podmienok a vtedy ten talent vyskočí, nevyskočí sám nikde, hej, niekde. Potrebujeme na to nejaký klub, tak ako Peter vyrastal v Žiline, ten klub fungoval veľmi dobre a preto vyrastol Peter Sagan, hej, bratia Veličovci, zase v Púchove, čiže ten klub tiež nejako musí fungovať a potom vyjdu tí chalani tam, ale bez toho klubu nič. A je možné, že by vznikol na Slovensku práve jeden taký silný klub, ktorý by združoval tých najlepších cyklistov zo Slovenska a jazdil by na tie najlepšie svetové podujatia, kde by tí chalani získavali tie skúsenosti so svetovými, alebo teda tú konfrontáciu so svetovými pretekármi, pretože to ich asi reálne posúva najďalej? Tak mne chýba trošku, hovorím, viac tých klubov a ten jeden klub, on to môže pomôcť, ale nie je to až tak podstatné, aby vznikol jeden silný. Áno, je to dobré, keď bude jeden silný, ak s kvalitnou prácou, to, čo je dôležité, je kvalitná práca s odborníkmi, s mládežou a s pretekármi 23 rokov a elite. To je podstatná vec, aby fungoval aspoň jeden tým perfektne. Hej. Čiže to je potrebné, aby sa tiež trošku zlepšilo. Nemyslím si, že keby sme spravili nejaký protúr tým, že nám to v tomto bode nejako pomôže. Hej. Pretože tam už zase len musíte nakopiť drahých pretekárov, dobrých pretekárov a ten pretekár musí mať sám výkonnosť na to, aby tam vôbec bol. Čiže to nie je podľa mňa cesta. Cesta je skôr zo spodu, kontinentálne kvalitné týmy a keď tak nie, jeden prokontinentálny, to už by bolo akože maximum, čo by v takej zdravej miere pomohol slovenskej cyklistike, ale ja si myslím, že podstata veci je skvalitnenie práce. Aký obraz má slovenská cyklistika vo svete? Samozrejme ste v Európe a vo svete takmer každý deň v roku, dá sa povedať. Teraz skúsme vynechať Petra Sagana, nevynímajúci teda jeho. Takže aký obraz má tá slovenská cyklistika vo svete? Tak slovenská cyklistika má dobrý obraz a musím tam dať toho Petra, hej. Vďaka Petrovi, ale naštartované to už bolo bratmi Veličovcami, ktorí naozaj Peter Velič, Martin Velič, veľmi dobrí pretekári a ktorí teda signalizovali, že áno, máme tu veľmi dobrých pretekárov, teraz Peter, Juro do toho. Čiže sme vnímaní, nemôžem povedať, že nejako nejaký exotická krajina v Európe, ale došli sme teraz do tej svetovej cyklistiky a sme braní vďaka Petrovi ako nejako koncepčne, hej. Určite by nás nikto nevnímal v nejakom svetle bez Petra a bez bratov Veličovcov. Proste to si nemôžeme nahovárať, hej. Ale to je každý šport tak. Proste každý šport, keď má svojho lídra a medzinárodne úspešného športovca, potom je vnímaný aj ten šport domáci na nejakej miere. Čiže nám toto ponúkli bratia Veličovci, teraz nám to ponúka Peter Sagan a sme braní dobre. Hej. Sme braní aj naše výjazdy reprezentačné, ako Majstrovstvá sveta a Európy, ktoré sme kedysi dávno nastavovali pred 10 rokmi, aby sa to zlepšovalo. Sú dobre robené, reprezentujeme dobre, chalani sú logisticky zvládnutí dobre, oblečení dobre, čiže všetko je okolo nich, ako tréneri sú okolo nich a všetko funguje ako má. Takže aj vo svete, keď nás niekto vidí, tak vidí ucelený tým. Čiže nevidíte tú budúcnosť slovenskej cyklistiky v nejakých teda čiernych farbách? Treba zabrať, lebo žiadny šport nemôže zaspať na laurínoch a my musíme využiť túto dobu a my potrebujeme naozaj, aby sme to ovocie pozbierali teraz, aby sa naozaj z toho Petra, z toho jeho aktivity a toho pozitívneho prínosu pre cyklistiku Slovensku sa nastavilo čo najviac do budúcna, aby sme sa posúvali ďalej a treba naozaj zaberať. Treba zaberať a čo mne trošku niekedy chýba a je mi tak ľúto, že niekedy sa trošku niekto schováva za úspešnosť Petra Sagana. Treba si zobrať realitu, aká je, čisté víno si naliať a pohybovať sa každý so svojím tímom tak naozaj, ako je a reálne aj podávať médiám, kde sme. A to je najlepšia cesta. Prejdeme teraz na tú svetovú cyklistiku. Možno taký pohľad do minulosti na prelome milénia, alebo teda tá história alebo minulosť tá nie tak dávna bola poznačená rôznymi dopingovými škandálmi a vždy je to tá téma, ktorá fanúšikov veľmi dokáže teda zaujať a aj nahnevať v mnohom. Ako funguje momentálne vo svete tá dopingová kontrola? Ako sú tí cyklisti kontrolovaní? Je vôbec možné v súčasnosti
že by cyklista na tej najvyššej úrovni dopoval? Tak doping je celosvetový fenomén, no. Nemôžeme do toho radiť len cyklistiku, pretože zoberme si od A po Z športy, proste tie problémy sú tam. Či systémové voli, alebo teraz jednotlivcov. Čiže ono to je, takisto keď niekto kradne, tak najprv musí niečo ukradnúť, potom sa po ňom ide. Čiže riešenia sa nájdu stále, ale musíme si zobrať jednu vec, že keď zoberieme cyklistiku 20 rokov dozadu a zoberieme cyklistiku dnes, tak je úplne inde. Ja sám som to zažil, ja som zažil tie prelomy v tej cyklistike 90. rokov až do 2006-2009 som pretekal, čiže naozaj tá zmena prišla, pre mňa prišla najväčšia zmena príchodom systému Adams, ktorý každý pretekár na nejaký úrovni musí podstupovať, aj športovci z iných športov. A tento systém proste tlačí tak na pílu a na vec, že naozaj obchádzať ho je veľmi ťažké a by som povedal aj zbytočné. Čiže cyklistika má všetky protidopingové systémy, aj týmy naše World Tourové naozaj podpísané, hľadajú nové systémy, aj interné, tímové. Zmluvy sú podpísané veľmi tvrdo s pretekármi pri dopingovom náleze. Čiže systémov absolútne neakceptovateľná vec. Naopak, boj proti tomu a naozaj tých veľa systémov už len v našom tíme a v celej cyklistike pomáha tak pretekárom, aby nad tým ani nerozmýšľali, že vlastne ich odslobodujú od nejakých úvod zmyšlienok a ja si myslím, že celosvetový šport je na dobrej ceste práve týmito kontrolami, ktoré nie sú náročné, sú a niekedy aj psychicky dosť náročné, pretože zaťažujú pretekára každým dňom. Ale tá druhá stránka mince je čistá cyklistika a pekný šport. A keby sme možno vedeli trocha rozmeniť na drobné ten systém Adams, ste spomínali, ako funguje a možno aj to, ako sú tie zmluvy teda postavené s tými pretekármi, keď tam majú, predpokladám, nejakú klauzulu o dopingu, takže čo všetko, aké sankcie z toho vyplývajú nakoniec? Tak zmluvy väčšine tým môžu, takže s pretekárom sa ukončí kontrakt aj moc nejak za sankciami ťažkými, finančnými a tak ďalej. Čiže ten postih je na ňom už celokariérový, pretože už nikto s ním nepodpíše zmluvu. Takže tam je to riziko veľmi silné a každý si to uvedomuje. Systém Adams, každý ho pozná, je to vlastne monitoring 365 dní do roka, 24 hodín denne, ktorý sa vlastne online vypisuje a nastavuje sa 3 mesiace dopredu, stále sa musí obnovovať s možnosťou obnovenia miesta bydliska, čiže pretekár alebo športovec udáva miesto bydliska, kde sa nachádza, hodinu, kde sa nachádza, celý deň je monitorovaný a počas celého dňa za určitých okolností samozrejme môže prísť dopingová kontrola podľa tohoto, kdekoľvek na svete pretekár je, pretože prichádzajú, budem sa napríklad hýbať v Československu, tak prídu komisári z okruhu Československa, hej, budem sa hýbať niekde, ja neviem, v Norsku, tak mi môžu prísť komisári z toho okruhu. Nie je to, že komisári by museli letieť kus cesty, čiže takto je to rozdelené a je to úplne jasné a čisté a je to, myslím, že výborný systém. Takže podľa vás v súčasnosti je teda svetová cyklistika čistý šport a dajú sa neskutočne náročné, dlhé etapové preteky zvládnuť aj bez dopingu? Ono takto, ja poviem dneska čistý a potom sa nájde jeden človek, ktorý to poruší. Proste je to aj na individualite a každý človek má inú mentalitu a niekto dokáže ísť do rizik proste do posledného momentu a to ja s tým už nikomu nepomôžem. Hej, ja sa bavím o systéme, bavím sa o tom, čo viem a bavím sa o tom, ako to naozaj je. To, že jednotlivec to poruší, tak naozaj môže, hej. Ale nemyslím si, že by to niekto nejak chcel porušovať, pretože naozaj to je strašne krátka cesta. Veľa sa rozpráva aj o prémiách, ktoré cyklisti zarobia na rôznych pretekoch, či už to je Tour de France alebo Giro d'Italia. Tie čísla sú jasne dané a sú menšie napríklad alebo nižšie, ako spomeniem, ja neviem, tenistov alebo rôzne tenisové turnaje. A myslíte si, že sú tí cyklisti dostatočne v rámci tých prémií ohodnotení? Myslím, že Peter Sagan vyhral teraz tým, že získal zelený trest na Tour de France odmenu, alebo teda prémiu 40 000 eur, ak sa nemýlim. A to sa ešte delí medzi ďalších členov týmu, čiže je to drina, je to makačka, je to na tých prémiách dostatočne ohodnotené? Tak to, no, v tomto by sme sa mohli trošku zlepšiť voči pretekárom, pretože naozaj tie cifry sú, aké sú voči ostatným športom.
tie financie, tí VR chalanov potešia samozrejme a rozdeľujú sa medzi tých, ktorí sú tam na tom preteku a aktívni, čiže medzi všetkých pretekárov, alebo teda do celého týmu medzi úplne všetkých pretekárov, záleží od systému, akým tým má, ale preto tá cyklistika je skôr o tom, že to víťazstvo v tom preteku priniesie posun kariérny pretekárovi, záleží, aký veľký pretek zvíťazí a potom podľa toho on podpíše ďalšie zmluvy. Čiže skôr toto je cesta v cyklistike, podpísanie zmluvy, ktorá potom obnáša úplne iné financie ako z výhier. Oproti iným športom sme možno poddimenzovaní, mohlo by to byť lepšie, ale zase nenahovárajme si, dá sa z toho pekne vyžiť. Keď ste v najvyššej kategórii, tak sa dá z toho pekne vyžiť. Aj ušetriť, aj nastaviť si svoj život. Už je to len potom na chytrosti pretekára, múdrosti pretekára, ako s tým naloží. A, čiže tie financie môžu byť lepšie, ale na druhej strane okay, sú OK. Tí cyklisti v tých najlepších tímoch, oni sú priamo teda zamestnancami tých tímov, alebo akým spôsobom oni fungujú? A majú oni tie platy na nejakej mesačnej, týždennej báze nastavené, ako to je v tom? To je každý tým ináč má a niektorí sú zamestnanci, v iných týmoch zase ako keby živostníci, hej, čiže ale nastavené tak, že každý má podpísanú svoju ročnú zmluvu a ona či bude rozdelená do 12 častí alebo 10 častí, to už je na dohode, tam je podstatný ten kontrakt na ten rok, celý ten, tá suma, podľa toho sa to odvíja. V rámci iných športov fungujú samozrejme prestupy športovcov, či už vo futbale alebo v hokeji, takisto je to aj v cyklistike. Je v cyklistike tiež nejaké prestupové obdobie a treba možno niekedy vykúpiť toho cyklistu z inej stajne alebo z iného týmu. Ako fungujú tie prestupy v rámci cyklistiky svetovej? V tomto sme trošku iní a ten marketing nefunguje. Predaja ako keby hráčov, hej, ako v futbale alebo hokeji, proste cyklistike sa nepredávajú pretekári z klubu do klubu. Skončí sa mu zmluva a je vlastne voľný pretekár a môže podpísať zmluvu ďalej inde. Keď počas zmluvy, áno, tam už je to potom na debate za akú sumu a vykúpenie a či vôbec sa to dá spraviť, ale u nás tento marketing nie, je to iným spôsobom, možno to trošku chýba, aby sa to rozhýbalo. Celé veľa vecí by sa dalo zmeniť v našej cyklistike, ale sú veci nastavené tak, ako sú a každý s tým narabá, ako je. Takže reálne existuje možno aj nejaká trhová hodnota cyklistu, ak by sme to takto nazvali, alebo takto by sme to mohli pomenovať. V prípade futbalistov je to jasná vec. Trhová hodnota je jeho mzda, čiže podľa nej ten tým vie, či na neho má, alebo nemá. A podpisuje s ním zmluvu podľa toho. Hej, čiže u nás je skôr, takto sa hýbu týmy a nakupujú pretekárov od svojho budžetu a investícií do nich od tých najlepších pretekárov po tých najslabších v tom týme. Také sú potom aj tie vlastne financie. A si myslím, že toto je ten trh u nás, hej? Tá je výplata. Ak by sme mohli načrtnúť alebo poodkryť, možno koľko stojí tým Bora Hansgrohe alebo tým z tej najvyššej úrovni jedna sezóna v rámci teda cyklistiky, koľko minie ročne ten tým? Tak ono od 20 miliónov tam treba niekde začať a sú týmy, ktoré majú cez 40 miliónov, čiže je aj tam veľký rozdiel a potom sa ten tým musí obracať každý trošku ináč a tie financie sú v tomto bode dostačujúce alebo zase na takej trošku hrane. Jasné. Môžeme povedať aj koľko napríklad stojí jedna sezóna tým Bora Hansgrohe? My sme niekde medzi. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bol športový riaditeľ nemeckého profesionálneho cyklistického týmu Bora Hansgrohe, Jan Valach. Ďakujem.